Michala som sa opýtala, čo môžeme doma skúsiť, keď sa okná ťažko otvárajú alebo zatvárajú. Ak sa okno ťažko otvára alebo zatvára, tak jednou z najčastejších príčin tohto problému býva uvisnutie krídla. Tým, že je krídlo mierne uvisnuté, tak to sa dá na rám v nesprávnej polohe. Môže zadrhať alebo sa vôbec nemusí dať dovrieť. Toto našťastie sa dá veľmi jednoducho svojpomocne vyriešiť dotiahnutím nastavovacích skrutiek na kovaní. Kľúčka má ťažký chod. To, že má kľúčka ťažký chod, môže mať viacero príčin, napríklad veľmi nastavený prítlak, nenamazané kovanie alebo poškodení diel kovania. S poškodeným dielom kovania sa musíte obrátiť na špecializovaného servisného technika, ale čo sa týka prítlaku a namazania, s tým si viete poradiť aj doma. Ak sa rozhodnete nastaviť si kovanie doma sami, tak si pripravte skrutkovače s nadstavcami, najčastejšie Torx a Imbus, záleží od typu kovania, a na namazanie sa používa olej a technická vazelína. Ak hľadáte nejaký postup alebo návod, ako okenné kovanie nastaviť, najlepšie spravíte, ak prídete na našu stránku, kde máme spracované aj videá, ako servisovať svoje pomocné kovanie.